Idem, ja tu akurat nechci. Poď sem. Joj, Bože, a na čo? Ty chodíš babke. A na čo pôjdem k nej? Donesieš jej koláče po záruke 2 týždne a jedno skysnuté mlieko. No dobre, daj. Ja sa Božka nebojím. Pusti do sedla. Ty si živý? A nie, ja som mŕtvy. Môžem sa to dotknúť? Môžeš. Čo vlastne počúvaš? Hip-hop cítim na Floride. Hej, aj ja! Jej. No musím ísť sám, ide mi vlak. No čau, mami, ako sa máš? Ahoj, čo sa hovorí? No ahoj, no ako sa máš? Dobre. Preboha, no čo máš na čele? Pozrite tu od tých botoxov. Preboha, 88-ročná babka a botox? To čo to znamená? Ty si sa snáď pobláznila, si ty normálna? No jasne, že hej. Nehnevaj sa. A to čo máš na rukách? Svietila zelená. Ja to nemôžem, že ten kamión mi sa len rýchlo. Tebe nepodaj zrazom kamión, vieš, čo hovor? No. A to teba ešte nekleplo. A toto si mám kde teraz robiť oslavu svojich narodín? No tak toto som od teba nečakala. Tu máš radšej koláče. Nie, ďakujem. Ale dajte, sú výborné. No. Tu máš mliečko. Ale to mne to pláva. To nevadí, to je mliečka, vypí to. Ale ja to nie je. Vypí to. Fuj, ty tu chováš nejaké krávy alebo kozy? Ja? Áno, ty. Nie, prečo? Oj, babka, ty si prdla. Prdla. Nie. Prdla. Nie. Prdla. Prdla. Nie. Prdla. Daj chyba nie. Nie. Prdla. Nie. Prdla. No možno. To sa není možné, musím ti tu nastriekať. Vieš, čo sme nám rozprávali? Že si tu kúpime nejaký prizvantáč. Taká? Jo, si kleplo. Ju kleplo! Ježiš, konečne! Musím zavolať máme. Čau, mami! Ahoj! Počúvaj! Mám pre teba super novinu. Akú? Babku, konečne kleplo! Super!